Vláčiky na záchrannej misii. V malebnom údolí obkolesenom zelenými kopcami a kvetinovými lúkami sa kľukatila železničná trať, po ktorej každodenne premávali rôzne vláčiky. V stanici Šťastnej koľajnice sa každý deň stretávali naši hrdinovia. Nákladný vlak menom Náklaďák, osobný vlak Osko a žeriavový vlak Žeri. Náklaďák bol silný a odolný. Jeho vagóny boli plné tovaru, ktorý prepravoval z jedného mesta do druhého. Osko bol rýchly a pohodlný. Vozil cestujúcich do ich cieľových staníc. Žeri bol šikovný a vždy pripravený pomôcť. Jeho žeriav dokázal zdvihnúť ťažké predmety a bol nepostrádateľný pri opravách na trati. Jedno slnečné ráno sa v stanici Šťastnej koľajnice všetko zdalo byť ako obvykle. Náklaďák si pripravoval svoje vagóny, Osko vítal prvých cestujúcich a Žeri kontroloval svoje zariadenia. Aký krásny deň na jazdu po trati, povedal Osko, keď sa jeho dvere zatvárali. To určite. Dnes mám veľa dôležitého tovaru na doručenie, súhlasil náklaďák. Žeri sa usmial. Ak budete potrebovať pomoc, viete, kde ma nájdete. Všetko išlo hladko, až kým sa nad horami nezačali zbierať tmavé mraky. Vietor zosilnel a stromy sa začali ohýbať pod jeho silou. Náklaďák a Osko boli už na ceste, každý smerom k svojmu cieľu. V tom sa to stalo. Silný poryv vetra vyvrátil veľký strom, ktorý spadol priamo na trať medzi stanicami Dubový háj a Kvetinová lúka. Trať bola zablokovaná a vlaky nemohli prejsť. Osko sa blížil k miestu nehody, keď náhle zbadal prekážku. Brzdiť! Zvolal a zastavil sa tesne pred stromom. Cestujúci sa zvedavo pozerali z okien. Čo sa stalo? Pýtali sa jeden druhého. Na trati je strom. Nemôžeme pokračovať, oznámil Osko. Medzitým sa k miestu priblížil aj náklaďák z opačnej strany. Aj on musel náhle zastaviť. To je zlé. Mám doručiť tento tovar na čas, zamrmlal. Osko sa ozval cez rádiové spojenie. Náklaďák, počuješ ma? Áno, Osko. Vidím, že máme problém. Musíme niečo urobiť. Cestujúci sa potrebujú dostať domov a tvoj tovar je dôležitý. Máme jedinú možnosť. Zavolajme Žeriho. On nám môže pomôcť odstrániť strom z trate. Skvelý nápad! Osko vyslal núdzové volanie do stanice Šťastnej koľajnice. Žeri, potrebujeme tvoju pomoc. Na trati medzi Dubovým hájom a Kvetinovou lúkou je spadnutý strom. Žeri okamžite zareagoval. Som na ceste, držte sa tam. Za krátky čas sa Žeri blížil k miestu nehody. Cestou si spieval veselú pesničku, aby si dodal energiu. Keď dorazil, uvidel, ako sa Osko a náklaďák snažia upokojiť cestujúcich a premýšľajú, čo ďalej. Som tu, priatelia, pozrime sa na ten strom, povedal rozhodne. Strom bol veľký a ťažký, s hustými vetvami a lístím. Bude to náročné, ale spolu to zvládneme, povzbudil ich Žeri. Náklaďák navrhol. Môžem použiť svoje silné motory, aby som pomohol potiahnuť strom, keď ho Žeri nadvihne? To je dobrý plán, súhlasil Osko. Ja môžem informovať cestujúcich a uistiť ich, že čoskoro budeme pokračovať. Žeri začal pracovať. Svojím silným žeriavom sa pokúsil nadvihnúť strom. Je ťažší, než som si myslel, priznal. Náklaďák sa postavil blízko a pripravil sa. Na 3 potiahnem. 1, 2, 3. Žeri nadvihol strom a náklaďák začal cúvať, ťahajúc ho z trate. Strom sa pomaly pohol, ale stále to nestačilo. V tom sa objavili ďalší pomocníci, malé pracovné vláčiky z blízkej stanice, pracovníček Paľko a pomocníček Peťko prišli s potrebným náradím. Počuli sme, že potrebujete pomoc, povedal Paľko. Máme píly a laná. Môžeme zmenšiť strom na menšie časti, navrhol Peťko. Výborne, zvolal Žeri. S vašou pomocou to pôjde rýchlejšie. Spoločne začali pracovať. Paľko a Peťko rozrezávali strom na menšie kusy, ktoré Žeri následne zdvihol a uložil na náklaďákové prázdne vagóny. Náklaďák sa usmial.
Aspoň mám extra náklad na doručenie do Píly. Osko medzičasom informoval cestujúcich. Prosím, buďte trpezliví. Naši priatelia pracujú na odstránení prekážky. Čoskoro budeme pokračovať v ceste. Cestujúci ocenili jeho snahu. Ďakujeme, Osko. Sme radi, že máme takého starostlivého vlakvedúceho, povedala pani Zajačiková s úsmevom. Práca pokračovala hladko. Vďaka spolupráci všetkých vláčikov sa trať čoskoro uvoľnila. Jerry si utrel olej z čela. Hotovo! Trať je čistá. Skvelá práca, priatelia, pochválil ich nákladák. Teraz môžeme všetci pokračovať v ceste. Osko zatrúbil na pozdrav. Ďakujem vám všetkým. Bez vás by sme tu stáli ešte dlho. Paľko a Peťko sa usmiali. Radosť pomôcť. Sme tým. Cestujúci zatlieskali a z okien mávali na vláčiky. Hurá pre našich hrdinov! Keď sa všetci pripravovali na odchod, Jerry sa ešte raz ozval. Ak budete niekedy potrebovať pomoc, viete, kde ma nájdete? Určite, Jerry. Si náš záchranca, povedal nákladák. Vláčiky sa rozlúčili a každý pokračoval vo svojej ceste. Nákladák doručil svoj náklad na čas. Osko bezpečne dopravil cestujúcich do ich cieľových staníc a Jerry sa vrátil do stanice Šťastné koľajnice, pripravený na ďalšiu výzvu. Keď sa večer stretli v depu, spomínali na dnešný deň. To bola poriadna akcia, povedal Osko. Ale zvládli sme to vďaka spolupráci, dodal nákladák. Presne tak. Keď pracujeme spolu, dokážeme všetko, súhlasil Jerry. Paľko a Peťko prikývli. Sme radi, že sme mohli pomôcť. Máme skvelý tím, uzavrel Osko. Od toho dňa sa vláčiky ešte viac zblížili. Vedeli, že sa môžu spoľahnúť jeden na druhého. Všetci v údolí ich obdivovali a nazývali ich hrdinovia z koľajníc. A tak sa v malebnom údolí život vrátil do bežných koľají, ale s pocitom istoty, že ak sa niečo stane, naši hrdinovia budú vždy pripravení pomôcť.